llevarme. Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза, ничего не говори. Я все решил, наши вечные любви. Не отпусти, ты, пожалуйста, живи. Просто ty si kto? A čo ťa do toho? Nič, len sa pýtam. Aha. Jezdí nado mnou, stojíš predo mnou, cíti voňu tvou. Bo jedino, vidím túžbu snou, chcem byť jedinou. Sveta zastaví, prežije, príbe len na dvou. To, čo si začala, ty si ma dostala. Ahoj. Čau, sadni si. Ako tu je teplo. Už dlho som ťa nevidel. Ako sa máš? Dobre. Už máš muža? Nie. Aha. Ale vy krásky by sme sa od niekým poznali, nie? Áno. Nie? Ideš na rande? Jasne, baby. Som sa pri ňom spotila. Kde si bol? Bol som na rande. A s kým? Gizelom. To je tá Gizela? Tá preca tá, ktorá sa na mi sedela ráno. Nevieš, tá sexy. Jaj, ja už viem, to ona sa podobala na škaredý Betty. Ale už prestaň, nehovor o nej. Veď ona smrdela ako nejaká mŕtvola, alebo čo, neviem. Tak dobre, poď, ideme preč. Tak poď. Jezdí nado mnou, stojíš predo mnou, cíti voňu tvou.